Určite to ochutnáme, musíme. Takže ahojte. Ahoj. My sme vám navarili cestoviny s lososom a trochu sme to ozdobili pažitkou. Dobre, ďakujeme. Dobrú chuť. Ďakujeme. Ježiš, to... Kierka, musíme tu dať. No, môžem ochutnať akorát takto pažitku, ale nie to tak. Toto ne. No daj si. Smotanka je zase zgrclá. Nie, fuj, ja neznášam ryby a toto necítim sa na to. Cestoviny sú al dente. Zaujímavá kombinácia. Ten oštiepok a špagety. Ale musím uznať, že ten losos, majú ho spravený, není vysúšený. Daj si. Ale nerozprávaj sa so mnou 2 dní. Možno sa naučíme aj lososa jesť. Mhm. Dobrú chuť.